nedočkala, devčatá asi vedia. No a poďme teda ešte jedno. Tentokrát ten štart vyšiel ako na Kolárovice centrum, do Rastenky už sú na trati, trošku zdržanie s košíkom, ale to ešte, myslím si, že mašina by dotlačiť mohla, aj keď neviem. Máme okolo 19.422 pre Kolárovice centrum, doraz dievčatá, do Rastenky. 19.422 výsledný čas pre Kolárovice centrum.